Keď mal môj najstarší syn 7 rokov, spomínam si, ako raz udýchaný vbehol okolo obeda do mojej kancelárie. Bolo to v období, keď som rozbiehal 5 firiem naraz. Skrátka, pán nenahraditeľný. Rokoval som vtedy s riaditeľom banky o kúpe hotela. Keď môj syn vošiel do kancelárie, prvá moja reakcia bola: Peťko, povedal som ti, že keď vstúpeš do kancelárie, máš zaklopať. Bez slova sa otočil, išiel za dvere, zaklopal opäť a vošiel. Dobrý deň, Ujo, ahoj oci, chcem ti niečo povedať. Viete, aká bola moja reakcia? Peťko, dokončím toto stretnutie a za pol hodiny prídem za tebou. Chod dole do bytu a ja prídem. Zjavne sklamaný chvíľu stál a ja som ho pre istotu spražil očami, takže mu neostávalo nič iné, len povedať dovidenia, Ujo, ahoj oci a smutne odišiel. Kedy si workoholik na to spomenul? O 9:00 večer v kancelárii. Peťo, čo to chcel? Dobehol som domov a Peťo už spal. Pozrel som sa na neho a bol to krásny pohľad. Dodnes sa rád pozerám na spinkajúce dieťa. Poznáte to, to sa vám na chvíľu zastaví čas. No a potom som v spálni na svojej posteli našiel žiackú knižku a tam bola Peťova prvá jednotka. Povedal som si, ty si taký... Zamyslite sa so mnou. Na čo si myslel 7-ročný chlapec, ktorý dostal prvú jednotku? Možno ju dostal už na 2. vyučovacej hodine. Na čo si myslel počas ostávajúcich 2 hodín? Ako asi rýchlo utekal zo školy. Preto bol taký udýchaný, keď behol do mojej kancelárie. A jeho otec mu s milým úsmevom na tvári medzi riadkami povedal: sú pre mňa dôležitejšie veci v živote, ako si ty sám. Viete, mám 2 synov a na moje 30. narodeniny sa mi narodila dcéra. A prišlo uvedomenie. Uvedomenie, že keď povieš 4-ročnej dcére: Miláčik, dnes nemám čas ísť s tebou lyžovať, tak zajtra bude mať 5 rokov. A keď povieš 5-ročnej dcére: Miláčik, dnes nemám naozaj čas ísť s tebou lyžovať, pôjdeme zajtra, tak zajtra pôjdeš lyžovať so 6-ročnou dcérou. Je rozdiel ísť lyžovať so 4-ročnou dcérou a ísť lyžovať s 5-ročnou dcérou. To sú iné otázky, to je iná atmosféra. A je rozdiel ísť lyžovať s 5-ročnou dcérou a ísť lyžovať so 6-ročnou dcérou. Lebo to sú opäť už iné otázky a už iná atmosféra. Viete, čo je dôležité? Že za tým môžeme urobiť červenú čiaru. Minulosť nevrátiš. Môžeš ju lakovať, môžeš ju vylepšovať alebo sa ľutovať napríklad. Už to nevrátiš. Ale jednu vec urobiť môžeš. Urobiť za tým tú červenú čiaru. Z určitého uhlu pohľadu je vlastne jedno, či som dal všetko svojim deťom, čo som im mohol dať. Lebo to už nezmením. To, čo ale zmeniť môžeš, je, čo spravíš teraz. Kedy si napríklad naposledy prišiel ku svojmu dnes už možno aj dospelému synovi, objal si ho, silno si ho pritisol a povedal mu: chlapče, mám ťa rád. K tomu nepotrebuješ peniaze, k tomu nepotrebuješ ani obchodný úspech. Čo ma život naučil je, že vlastne ani nejde tak o to, či sa nám splní náš obchodný cieľ. Ide viac o to, aký človek sa z nás stane po ceste za našim cieľom.